Tuším sa teraz... Nepozrel sa tam, nepozrel sa. No nie, nemu pôjde dobré. Lebo na druhú stranu, tam boli traja. Tak sa tučíte. Ty vole. Máte čo robiť, že? Tak ja mám teda čo robiť. Detail na Jozefa. To trošku väčšia plocha jak hliník, no. Áno, no. Ja 4. To je vec. Dáte to nebude ani krátiť, koľko krát je vaše.